V dnešnom videu si dáme Crazy Run a možno aj XD Champions. Iba si musíme trošku tikety zobrať, takže za chvíľku sa uvidíme. Takže čau. Tak už môžeme mať 400 a kam idem prvý? Asi Crazy Run. A by the way, ak chcete, môžete vám prekonať, mám 176 hikes. Môžete prekonať, ok? To je môj prvý gameplay na tento kanál. Nie, že by som už nejaké natáčal, ale taký druhý asi, ale to by som úplne moc za gameplay nerátal. Ten prvý, to bolo hrozné. OK. A ideme si tu nejaké coiny, lebo chcem natáčať napríklad vykupovanie celého shopu. Ja si vezmem napríklad, čo ja viem, niekoľko tisíc coinov a všetkých sa ich pokúsim minúť iba kvôli vecám do shopu. No, bude sa to hodiť na random skiny a aspoň budem sa mi ľahšie robiť najdrahší skin. Keď sa už tam vpredu kúpim. Jaj, netrafil. Netrafil. Dobre, konečne. Dobre, som prvý. Keď budeme na tejto jesenke, tak skončí video. Dokedy nebude jesenka, dovtedy nekončíme. Na gameplayovka. A snažíme sa aspoň získať tak 10 000 coinov. Musíme si pripraviť niečo. Taká tričko najdrahšie, ako je tu. Chcem kúpiť toto všetky trička, čo sa dajú kúpiť. Mal som ešte jeden a tam som vlastne úplne všetky tieto. Tam bolo ešte viacej. Prvné tričko toto. Musíme už vlastne aj toto. Toto za 35 000 mi príde trošku drahé. Čiapka je najdrahšia. Ja vlastne tu máme. Sluchátka tiež, rukavice za 3500, super, tiež nie je drahé. To sa mi zdá, že nejak 15 000 alebo tak. 18 500, to nie je moc. A 8 000. Rúško 2000, to môžeme robiť aj teraz po mňa. Okuliare 10 000, tak už mám, čiže okuliare musím robiť, ok? Tak ideme hrať. Kamo, nechoď sem, koza. Ronaldo. Môžete mi napísať do chatu, či je lepší Messi alebo Ronaldo, ok? Každý, kto napíše toho, ktorý je podľa mňa lepší, ten dostane srdiečko. Pekne. A potom, ak chcete si ma pridať ako za frienda, tak môžete pod videom napísať vaše meno a číslo. A v ďalšom, a niekedy by som chcel natočiť videa, kde pridám si friendov nových. Čiže máte šancu byť vo videu. A potom toto video vyjde, možno ja to je točené skôr, ale toto video vyjde, keď dostane 10 odeberateľov, to bude ako váš špeciál. Toto video je točené ešte, keď bolo 9 a vyjde, keď bude 10. Ok, čiže neviem, na čo vám to hovorím, keď aj tak. To je proste jedno.
Ak máte nejaké návrhy, aké by ste chceli videá, napríklad PKX alebo z iných hier, tak mi to môžete napísať do komentára. A ja vás možno vypočúvam a urobím také. Čiže teraz každý, ktorý tipne, čo mi z tohto bossu páni, dostane srdiečko. Tipujeme koľko? 650. Čiže 200. Tak 1000. 30 gemov. Čo som povedal? No som 3. OK, môže byť. 63 gemov, som spokojný. A môžete mi ohodnotiť, koľko z 10 je môj skin. Je pekný. Hlavne tie vlasy. Ja tiež dám vykúpalné tričiek. Môžete napísať do komentára, že kedy by ste chceli asi vykúpalne celého shopu. Dobre. Teraz tento, jaj. A pekný špic som mal. Ak chcete tieto korčule, tak ešte sa predávajú. Stoja 150 gemov s takým skinom. Ja vám ukážem, koľko aj ten skin za chvíľu, ak chcete. Ale tie korčule, oni musia ich zapínať ako armor. Tí, ktorí máte armor, tak viete, čo je to. A keď dostanem 160 gemov, to je 97 gemov, tak potom vám natočím video, ako kupujem ten Space Outfit. Obidva chcem kúpiť ten tých 160 gemov. A urobíme niekedy aj výpravu na mesiac, a to bude trošku dlhšie video, čiže... Dobre. OK, takže som tu. Na dnes... Zachovujem mať 10 000 coinov. Ja si šetrím teraz na takých tých 30 až 35 000, lebo si chcem kúpiť. Ja nerad to robím. Snažím sa mať najdrahší skin. Ježe nie je najdrahší skin, ale možno pridám kúsok, akože. Mám tam tie okuliarov, dnes nechci kúpať, keď mi padli. Na čo by som si kúpil? Keď si ma nazradne. Napíšte mi do komentárov, či chcete tento výpravu na Mars. Či na mesiac, či kam to je. Neviem, či ste už boli vnútri tých budov, ale ja som bol. Nič tam nebolo. Čiže bolo to prázdna budova, nič tam nebolo. A nedá sa tam pomaly ani dostať, čiže to je super. Ak chcete, aby som dával potom niekedy trade petov ľuďom náhodným, tak to video neviem, kedy môžete. Určite každý deň by som chcel vydávať videá z tých opening denných. To nie je niekedy tak stredu 6. 7. Neviem presne teraz, kedy je streda. Tak vtedy nevidia si video, lebo nie som doma. Budem proste doma a neviem, či vyjde video. Čiže, okay. Musíme si dať svoj tento. Čo som to chcel? Okuliare. Aké sa vám páčia. Idem sa dať tie biele, okej? Tak a máte tu rovno aj najdrahší skin. Pokračovanie. Ja by som chcel veľmi takú tú vec, vám to ukážem rovno aj. Jak je tento box, tak toto
toto, či na 2% taká tá čierna, to nie je telka, ale tam máte máš fotku vystavenú. To by som chcel. A úplne 30 000 mi za to dávať nechce. Čiže... Takže 30 000 utratím z najdražšieho skinu. Je to ešte väčšia hovadina, ale mne je to jedno. A neviem, či som to vám už vravela, ale prosím, dajte mi odber. Aké pomaly. Všetci leteli tam, kde ja. Kamu? To znamená, že keď budem vykúpať celý shop, takže ja vykúpim všetky tie skiny, čo sa dajú kúpiť za 30 000 a tak. No tak to bude super. To bude paráda. Tak sa teším na to vykúpanie. Nebojte sa, vykúpanie bude neskôr. To bude až niekedy v máji asi. Pekne, nepál smak do vody. Ešte posunú asi jednu hru. Pozriem to a bude koniec tohto videa. OK, čiže posunú hru a bude koniec tohto videa. Potom, keď budem otvoriť ten box, môžete hádať, čo mi padne. Ja to ešte poviem pred tým boxom, poviem, čo asi ja myslím. Dobre. Týka na tento. To kľúče tu mám ja. Mohol by som ich... Ľudia, čo si myslíte? Bol by dobrý nápad na video, že prankujem ľudí? Mám jednou koktejla, ktorou sa mi nechce dať vycvičiť. Neviem, či teda ho necvičím. A nič. A by som ho dával ľuďom a chcel by som mať nejaký legendárky a tak. Čo by na to? A potom, keď ma chcete mať za frenda, máme ešte dosť voľných miest, tak mi môžete napísať vaše meno a číslo a ja ho šťastku nepridám. Super. Čiže hádajte, čo padne z boxu. Ja hádam, že padne napríklad toto. Ďalšia chladnička. Yes! Ideme to do zbierky. Toto je môj youtuberský dom a ako vidíte, tu mám nejaké chladničky, tak to si pridám do zbierky. Kitchen, chladnička. To je som že 15. Áno, je to 15. OK. To je môj youtuberský dom. Vidíte, jak pekný? Taký úradný. A rozliší sa tu s vami pri mojom Karothouse. Čiže ľudia, čaute a uvidíme sa niekedy, čau.